Skúšobný ústav poľnohospodársky zamestnávate na dohodu dezinfluencerku Mimi Šerámovú. Chcem sa spýtať, že prečo ju tam zamestnávate? Neviem, čo je na tom smiešne. Netuším, ale však zasmejme sa. Jaj, zase sme pri tom. A ako ste ju nazvali? Môžem, ako ste ju nazvali? Dezinfluencerka. A to na základe čoho hodnotíte? No tak na základe čoho? Pretože jej informácie, ktoré ona publikuje na svojich kanáloch... Na základe toho, že sme videli jej videá. Pozrite sa, ja chápem, že máte vy nejakú svoju šablonu, že kto je dobrý a kto je zlý, hej? To nie je šablóna, to sú overené informácie. A treba ľudí učiť, aby si overovali informácie, lebo nakoniec vám uveria úplne všetko. Každý nezmysel. My ako nemôžeme od vás očakávať ani normálne iné otázky. Aké otázky by si chcel? Ako sa máte, pán minister? Alebo koľko si dnes dal v mŕtvom ťahu vo fitku? Alebo či si Richie Boy opäť dal ťažký obed? Aké? Všetci sú zlí, vy ste tí najlepší. Nie sú všetci zlí. Tak, Čiže prečo ju tam zamestnávate? Strašne smiešne. Skúste ďalšiu otázku. No, vy ste mi neodpovedali, ale pán minister. A to je jedno, ako počkajte. Ale prečo by som sa nemohol smiať, pani kolegyňa? Tak môžeš, ale bez príčiny. Tak môžete A môžem sa vám ale ste odpovedať, počkajte, neodpovedali. super. Môžem ja vám odpovedať, ako chcem, alebo vám nemusím vôbec. To je asi moje slobodné vôle, či ako mám, čo, akože nás tu budete aj nechcete strieľať. odpovedať. Nie, že nechcem. Ako sú No určité... neodpovedali. Nikto ťa nebude strieľať, ty dilino. Odpovedaj na otázku. Vy nie ste majitelia Slovenska. Vy ste politici, ty si minister, ty si platený zo štátneho rozpočtu, na ktorý sa skladáme všetci. A sme zvedaví na odpoveď. Tak odpovedaj. Sú No určité... neodpovedali ste. A prečo? Ja neviem, prečo ste No nie, že prečo. Akože... Ja, nie, že počkaj, rozmýšľam, že ako to okomentovať. Sme... Nekomentuj. Normálne odpovedaj na jednoduchú otázku. Čo tam robí? Pri otázke. Chcem vás uistiť, pani kolegyňa zo Smečka, že tým aj minulý týždeň tlačová konferencia, ktorá bola o tom, že moje ministerstvo kde komu dáva aké finančné prostriedky, tak tie finančné prostriedky budeme naďalej dávať týmto médiám, ktoré podľa vás sú nejakí dezoláti. Iba ty si ich teraz nazval dezolátmi. Nikto iný. Ja som rád, že som sa aj rozhodol, že ďalšie finančné prostriedky pôjdu už pred letom aj týmto médiám a ďalším. Samozrejme vás chcem uistiť, že SME medzi tým určite 100% nebude. Žiadne peniaze do Smečka z ministerstva pôdohospodárstva nepôjdu. Vy by ste nechceli vedieť, do ktorých médií a prečo idú peniaze z ministerstva pôdohospodárstva a prečo medzi nimi denník SME určite nebude. Spomínanej pani, tá je na dohodu na UKSUPE, ak je tam zamestnaná, tak je zamestnaná z nejakých dôvodov, že má nejaké mediálne skúsenosti, normálne veci a tak ďalej. Mediálne skúsenosti, normálne veci a tak ďalej. Čo? Čo tam robí? Mediálnu prácu. Viete čo? Strašne vtipné. Svorka alfasamcom živených štátom, ktorí práve vyšli z posilovne, teda okrem Uja Dušana, ktorý vraj nerozozná činky od tyčiniek a toho malého tam v kúte Kerry, ten, ktorý sa tam uškrňa a vyzerá, ako by práve potajomky menštruoval, sa rehocú na žene novinárke, ktorá im položila jednoduchú a legitímnu otázku. Tak čo tam robí? Neviem, môže tam varí kávu a upratuje, neviem. Dobre.